Poď. Domi, kde si? No poď. Aj! Miška. To Miško? Není tu Ježko. Poď, poď, No poď. kde je Ježko? Nemáme ho. No kde je ten Ježko? Nemáme ho. Nemáme ho? No tu je Ježko. A kde bol? Kde bol? Kde bol Ježko? Tu je. Pod postelou. Kto ho tam dal? Kto ho tam... Ty si ho tam dala. No dobre. Vieš čo, nedávajú tam. Prečo? Tak som kúpil tú novú. Jaj, my máme novú sedačku. Ja som zabudla. No, toto nejdeme, toto zatvoríme. Čup. Poď. Ježkom si ideme sadkať. Pozri sa. A budem kúkať vo spačku. Môžeš aj. Áno, aj si budeme spievať. Daj ju tam, prosím.